Vítam vás pri mojom ďalšom videu, v ktorom si spravíme perfektné škoricové rolky. Recepty od babky a podobné to môžete rovno vyhodiť. A pre tých, ktorí práve niečo riešite s výživovým poradcom, teraz je ten správny čas, kedy treba vypnúť toto video. Zároveň sa s vami lúčim a my ostatní pokračujeme. Čo budeme potrebovať? Polku teplého mlieka dáme do mixéra, v druhej polovici si rozrobíme kvasnice s trochou cukru, ostatné suroviny pridáme do mixéra, keď budú kvasnice vykysnuté, dáme to tiež premiešať. Cesto by malo vyzerať nejako takto, necháme ho 20 minút kysnúť. My si zatiaľ pripravíme vonku. Šálku extraktu malého trstinového cukru zmiešame s osáčkom škorice a počkáme, kým budeme mať cesto vykysnuté. Na pomúčenej podložke si cesto rozvalkáme do obdĺžnikového tvaru. Táto podložka má rozmer 38x48 cm. Snažíme sa, aby rohy boli čo najmenej zaoblené. Na rozvalkané cesto vylejeme rozpustené maslo a rovnomerne ho rozotreme. Cesto podložke zrolujeme. Nachystáme si plech s papierom na pečenie a rolku nakrájame na 12 rovnakých častí. Ukladáme na plech 4x3 kusy. Asi tak a necháme ešte 20 minút. Rúžu predrieme na 200 stupňov a pečieme to približne 18 minút. Maslová mascarpone rozpustíme do teста, pridáme cukor, soli, vanilkový extrakt a metličkami vymiešame do hladka. Asi 10 minút po vytiahnutí z rúry nalejeme polev na rolky. Dobrú chuť a vidíme sa pri ďalšom videu.